Predovšetkým od obdobia, keď sa predala licencia do Senica, sa prekonala obrovská práca, obrovská robota, ktorá jednoducho nezaplatená robota a je satisfakciou pre mňa, pre ľudí, s ktorými sme to dokázali, že držíme interesy stále pri živote, že sme našli ľudí alebo pridali sa ku nám ľudia, ktorí jednoducho priniesli také firemné riadenie, to znamená, myslím, akcionárov, naozaj nebyť ich, tak ako sa hovorí, už sme pod drnom, ale chvála Bohu, že ich máme a môžeme rozvíjať ďalšie projekty. Treba povedať, že naše úsilie bude smerovať do postupu mužov do druhej ligy a postupu dorastencov do prvej, do najvyššej súťaže, do kategórie UTM-iek. Toto je cieľ našeho snaženia, lebo my naďalej chceme fungovať ako mládežnický futbalový klub, ktorý chce mať odpiky vytvorené družstva pre bratislavské deti a deti z blízkeho okolia. Samozrejme, sú tu problémy, je to obrovská finančná náročnosť. Miestná časť Ružinov pochopila naše potreby, nás podporila, za čo im patrí veľká vďaka. Ja verím, že sa z tohto jednorázového kroku stanú nejaké pravidelné možnosti podpory, pretože vytvárať takéto veľké a dobré tréningové možnosti pre deti stojí kopu peňazí. Nič nie je dneska zadarmo. Hráme súťaže až po vlastne stredné Slovensko. Jednoducho doprava, oblečenie, energie, prevádzka, tréneri, poplatky rozhodcom, zväzom. To je mašinéria jedna a my sa snažíme naozaj vzhľadom k tomu, že rodičia platia členské poplatky, vytvoriť pre tie deti nejakú kompenzáciu v podobe tých služieb, ktoré im poskytujeme. A ja som veľmi spokojný z toho pohľadu, že po zavedení nového prestupového poriadku o Inter nastal veľký záujem. Mnoho detí sa nám hlási, naozaj si začíname vyberať. To je situácia, na ktorú sme boli my roky predtým zvyknutí, že Inter si mohol vyberať, mohol si to dovoliť. A samozrejme v tej dobrej a profesionálnej práci chceme pokračovať. Káder hráčov je prevažne mladý, sú tam všetci hráči, ktorí ten Inter kedysi rozbiehali v 6. líge, tí, ktorí ukázali patričnú potrebnú výkonnosť športovú. Zo starších hráčov Roman Kratochvíľ, naša ikona, pokračuje naďalej. Sme veľmi radi, že je to tak a prichádza ku nám ďalší skúsený hráč Peter Majerník, ešte na jar kapitán Dunajskej Stredy vo Fortuna Lige, takže to je výrazná posila z nášho pohľadu a prichádzajú mladí talentovaní futbalisti, ktorých sme si vyskúšali, vytipovali. Žiaľ Bohu, mali sme vytipovaných ešte iných hráčov z tejto našej tretej ligy, ktorých sme oslovili, ktorí majú dobré futbalové základy, ale mnohí sa z nich umiestnili v Rakúsku, takže dostali sme košom a niektorí mali ambície hrať vyššiu súťaž, takže sme sa museli uspokojiť s tým, teda čo vlastne v tejto chvíli máme. Výsledkom našej aj tej práce s mládežou je skutočnosť, že 6 dorastencov prešlo do kategórie mužov a z tohto počtu 6 hráčov 4 zostávajú v základnom krádli mužského mužstva. Takže. Ešte taká technická otázka, kde bude hrávať Ačko a aký je rozpočet klubu? Rozpočet klubu je na úrovni 230 asi tisíc eur, ale tento rozpočet pokrýva aj tie investície nejaké, ktoré by priniesli tam tie aktivity smerom na projekte Panty, kde chceme vybudovať 2 ihriská, tréningové a takisto na základnej škole Bachova. Takže je to rozpočet, ktorý zohľadňuje aj tieto potreby. Možno nebude dostatočný, možno bude treba navýšiť, nevieme, čo to prinesie všetko. Ale cieľom klubu je samozrejme bojovať absolútne s mužmi o postup a s dorastencami takisto o špicu svojich súťaží. Hrávať budete teda? Hrávať budeme s mužmi tuná, dorastenci, novú, mne, že dorastenci 17, 19 budú hrať v Dúbravke na bývalom Eškápe, čo je dneska športové centrum polície. Tam budú hrávať, to znamená, tuná budú hrávať žiaci, mladší a starší žiaci. Hovoríme o Dreňovej ulici. O Dreňovej. A na Metodovú ulicu sme presťahovali prípravky, ktoré tam absolvujú aj tréningový proces, aj súťažné zápasy, takže chceme uchrániť toto ihrisko na Dreňovej v lepšom stave, než tomu bolo v posledných ročníkoch, pretože ten sústavný a početný tréningový proces dával ihrisku poriadne zabrať, že tá tráva nebola v takej kvalite, ako by sme si to boli predstavovali. Ďakujem veľmi pekne. Prosím.